Zdravím všetkých metlákov a metláčky, ktorí hľadajú čosi viac, ako ponúka tento svet. Ste na správnom mieste a ja, moja maličkosť, Marek, sa s vami dnes podelím o múdrosť, ktorú mi Boh ukázal pri štúdiu Biblie. Pôsobím ako farár, milujem do hĺbky študovať Sväté písmo a príbeh o svadbe v Káne Galilejskej, ktorý chceme dnes preberať, je príbehom, kde sa ukáže krásna hĺbka na rozdiel od povrchných rečí, ktoré sa o tomto príbehu rozprávajú. Dovoľte, aby som vám to na úvod prečítal, aby každý bol jasne v obraze, o čom je reč. Čítam z Jánovho evanjelia 2. kapitoly od 1. verša. Na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: Nemajú víno. Ježiš jej odpovedal: Čo mňa a teba do toho, žena? Ešte neprišla moja hodina. Na to jeho matka povedala obsluhujúcim: Urobte všetko, čo vám povie. Podľa židovských predpisov o očisťovaní tam stálo 6 kamenných nádob, každá na 2 či 3 miery vody. Ježiš povedal obsluhujúcim: Naplňte nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal: Teraz načrite a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu zmenenú na víno, nevedel, odkiaľ je, no obsluhujúci, čo naberali, to vedeli. Zavolal si ženícha a povedal mu: Každý človek podáva najprv dobré víno a potom, keď si hostia vypijú, dá horšie. Ty si však zachoval dobré víno až doteraz. Tento začiatok svojich znamení urobil Ježiš v Káne Galilejskej a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci v neho uverili. Amen. Toľko je slov písma. Milí priatelia, bratia a sestry v Kristu i v metale, asi ste už aj vy počuli, že tento príbeh je v skutočnosti len akýmsi schválením, že úplne v pohode môžeš piť alkoholické nápoje, lebo však aj Ježiš a učeníci ich pili. Ak by to bolo iba o tom, tak ten príbeh mohol byť odbitý nejakými 2 vetami, a nemuseli sa tu spomínať rôzne detaily. Nemusela sa tu spomínať žiadna viera učeníkov, nemuseli sa tu spomínať obavy Ježišovej matky, že čo sa teraz stane a tak ďalej. Tento príbeh v skutočnosti nie je žiadnym príspevkom k pití alkoholických nápojov. Ani pre, ani proti. Toto tu proste nie je téma. Keď rozmýšľate nad tým, že či piť, či nepiť, musíte hľadať v iných častiach Biblie. Toto proste nie je o tom. Tu ide o problém, do ktorého sa úplne nevedomky dostala rodina, ktorá zorganizovala túto svadbu. Problém, o ktorom tá rodina vlastne ešte netuší, ale mohol by ju výjsť veľmi draho. To, čo tu vidíme, je v skutočnosti Ježišova pomoc pre týchto ľudí. To, kvôli čomu on navštevoval takéto miesta, ako boli svadby alebo nejaké hostiny, na ktoré ho pozývali, ten dôvod boli ľudia. Jemu išlo o ľudí. Urobiť niečo pre ich dušu, pre ich časný a večný život. Ježišova matka, ktorá pracovala v kuchyni ako jedna z čašníčok, pravdepodobne preto, že svadba sa týkala rodinných príbuzných, si ako prvá uvedomila, že dochádza víno. A že po zvyšok slávnosti nebudú mať hostia čo piť. Pre nás na Slovensku by to bol iba nejaký trapas. Proste niečo, z čoho sa ľahko dostaneme tým, že sa ľuďom ospravedlníme a budeme piť niečo iné ako víno. Lenže v tej dobe, keď svadba netrvala
pár hodín po nejakom obrade v kostole, ale svadba bola niekoľkodňová záležitosť, keď si mnohí ľudia zobrali dovolenky a vyhradili si čas práve preto, aby tam mohli byť, aby sa s tou rodinou niekoľko dní mohli tešiť. Základná povinnosť rodiny bolo zabezpečiť dostatok proviantu pre všetkých. My si to dnes nevieme predstaviť, aké zákony boli v tej dobe. Ale tak to proste bolo, že keď ste neboli na svadbe dostatočne pohostiny a nezabezpečili ste dostatok jedla a nápoja pre všetkých, tak sa to vnímalo ako verejná urážka ľudí, ktorí na svadbu prišli. To bolo proste niečo nemysliteľné. Niečo, o čom nám profesor Novej zmluvy aj hovoril, že sa zaznamenali nejaké spisy, v ktorých sa spomínajú sankcie za takéto verejné pobúrenie, keď niekto nezabezpečil dostatok proviantu. Tí dotknutí hostia proste mohli rodinu žalovať a keby sa to prešetrilo, mohla z toho byť veľká nepríjemnosť súvisiaca s pomerne likvidačnou pokutou. Takže táto rodina má veľký problém, že došlo víno. Biblia nehovorí, prečo došlo. Či ľudia boli takí rozšafní, že jednoducho pili hlava, nehlava a nemali mieru a nedbali na to, že je tam Ježiš, alebo jednoducho tá rodina bola chudobnejšia, nemali na to, aby zabezpečili toľko a v dobrej viere verili, že Pán Boh sa nejako postará o to, aby toho vína bolo dosť. No v každom prípade Ježišova matka urobila dobre, že zalarmovala Ježiša. Ona tušila, že jej syn je výnimočný, ale netušila toľko, koľko tušíme my, keď čítame biblické spisy. Aj Ježišovej matke Márii boli niektoré veci ešte stále trochu tajomstvom, musela ich pochopiť aj neskôr. Musela pochopiť to, že on má svoj program daný od nebeského Otca. Jemu nemôžu ľudia určovať, čo a kedy má robiť. A navyše, on sám najlepšie vedel, kde, kto, v aký moment potrebuje vidieť Boží zásah a potrebuje vidieť taký skutok, ktorý presvedčí nielen toho dotyčného prijímateľa pomoci, ale aj tých, ktorí sa na to budú dívať. Ako sme počuli, že učeníci boli tak úžasnutí, že uverili v Neho. Nie, že by v Ježiša dovtedy neverili, že prišiel od Boha, že je to niekto výnimočný, niekto poslaný vykonať veľké dielo na zemi. Tomu verili. Ale že je to Mesiáš, že je to ten zasľúbený židovský kráľ, spasiteľ, ktorý nastolí kráľovstvo Božie, to im ešte taktiež bolo zahmlené hodnú chvíľu. A keď videli tento veľký mesiášský div, ako niekto premení vodu na víno, čo zaiste nie je v moci bežného človeka, rozhodli sa uveriť tomu všetkému, čo dovtedy s Ježišom skúsili. Že je to naozaj pravda. Že on je ten syn Boží, ktorý prišiel na svet, aby zachránil svoj izraelský ľud. Samozrejme, že aj pohanov, ale to ešte vtedy učeníci netušili. Príbeh Evanjelia nám postupne odkrýva to, čo všetko ľudia netušili, že Ježiš prišiel s nimi urobiť. Takže momentálne je to iba spasiteľ, ktorý zachraňuje židovské rodiny v Izraeli. A zachraňuje ich takým spôsobom, že oni si možno ani nie sú vedomí, ako veľa pre nich urobil. Možno to pochopili až neskôr, keď sa svadba skončila a keď čašníci začali rozprávať o veciach, ktoré sa udiali v kuchyni. Tak to niekedy s nami ľuďmi býva. Až neskôr si uvedomíme, ako veľa vlastne Boh pre nás v Ježišovi spravil. Len vtedy, v tej dobe, keď sa to stalo, sme to považovali za normálnu, bežnú vec, nič extra hodné našej pozornosti. A počasie nám dôjde, však to bol div. Však to bol div, ktorým Ježiš dokázal jednak svoju výnimočnosť, jednak svoju pravdivosť, že skutočne je ten, za koho sa vyhlasuje, a jednak dokázal svoju vernosť voči nám, zblúdilým hriešným ľuďom. Nemusel nám pomáhať.
Mohol sa proste na to vykašľať. Mohol si povedať, to nie je moja vec. To, že niekto si nezabezpečí dostatok na svadbu, koho to má trápiť, veď to je jeho problém. Proste nemusel sa zaujímať o takéto naše bežné ľudské problémy, ale zaujímal sa. Príbeh Evanjelia je o spasiteľovi, ktorý neprichádza len každému povedať, uvidíme sa v nebesiach o 50 rokov, keď umrieš. Jeho zaujímajú bežné ľudské problémy. Zasahuje do ľudských životov. Robí veci, ktorých význam ľudia pochopia mnohokrát až neskôr. Mohli by sme sa rozprávať ďalej o rôznych detailoch, o tom, na čo tam boli nádoby na židovský rituál očisťovania a tak ďalej. Ale pre vás, Božích mužov a ženy, metlákov a metláčky, ktorí hľadajú viac, ako dáva tento svet, to nie je dôležité pre dnešný život. Vy potrebujete vedieť to, koho v Ježišovi máte. Máte niekoho, komu titul záchranca skutočne platí, na koho je presne ušitý. To najvystižnejší titul pre Ježiša. Záchranca. Ten, ktorý človeka zachraňuje. Ktorý vstupuje do jeho života a pravidelne mu pomáha z jeho problémov, do ktorých sa dostáva. Pre neho naše problémy nie sú maličkosťami, nie sú ľahostajné. Jeho nezaujíma iba duchovná stránka života v kráľovstve Božom, kam sa raz všetci máme dostať. On je ten, kto tam otvára dvere. Bez neho tam proste nevojdeš. On je ten, kto v tých úplne obyčajných situáciách života, kde pocítiš jeho záchranu, ti dá porozumieť, že on ti otvoril dvere do omnoho väčšej záchrany, ako je z nejakého trapasu na svadbe, za ktorý hrozí pokuta. Myslím, že môžeš Ježišovi plne veriť, že ho to neobťažuje, keď k nemu voláš. Keď sa k nemu modlíš s bežnými problémami života, máš starosti s deťmi, máš starosti so školou, s prácou, máš zlé vzťahy s ľuďmi a tak ďalej. Jeho to proste zaujíma. A on chce aj tebe dokázať svoju moc. Si pripravený ju vidieť? Možno, že čoskoro budeš ten, kto bude vyznávať, videl som to. Videl som to a je to úplne úžasné, že Boh to spravil práve takto. Amen.